budeme opäť spolu, budeme sa spolu zhovárať, ale predovšetkým by som chcel vám. Prosím. Drahý kolega. Čo je? Áno, vám. Ale veď ja nemám narodeniny. Ale to ja viem, že nemáte narodeniny. Nikdy ste nemali narodeniny, ani nebudete mať narodeniny. My sme si už zvykli na tú vašu šporoblivosť, ale dnes nejde o vaše narodeniny alebo meniny. Ako, že by som hádam predsa len bol dostal? Nie. No, dobre. Ja by som sa vám chcel poďakovať vo svojom mene, v mene našej dvojice, za vašu krehkosť, jemnosť, nenásilnosť, nonšalantnosť, za všetko, čo ste za tie roky pre náš humor spravili, aby bol jemný, krehký, nenásilný, nonšalantný, pikantný, chrumkavý pritom zároveň. Povedal by som až porcelánovitý. Ďakujem vám, ďakujem. Som naozaj krehký človek, jemný lyrik, ale naopak, ja by som sa vám chcel poďakovať. Nie? Priateľu, za tú drsnosť, za tú mastnotu, za ten loj, za ten puch, ktorý vnášate do našich rozhovorov. Tak to je svätá pravda. Som mastný, dalo by sa povedať, som drsný, som hrdým potomkom mojich rozveselených a rozosmiatých predkov, rozosmiatých pastierov z okolia Kerestúru. Áno. A za to by som sa vám chcel z celého srdca v mojom mene poďakovať. Ale nie mne, naopak, ja by som sa vám chcel poďakovať za vašu krehkosť, jemnosť. Povedal by som nonšalantnosť. Nie, ja vám za vašu drsnotu, za váš loj a hnoj a vôbec všetko ten puch, to sa už nedá niekedy vynežať. Tak to hej, to máte pravdu. Áno, všimnite si, vážení televízni diváci, málo kedy sa nájde taká dvojica, ktorá má symbiózu v takom pokročilom štádiu ako my dvaja. Áno, s našou symbiózou sa už nedá nič robiť, ja som sa radil už aj s odborníkmi, ale povedzte mi, ako je to možné, že my dvaja, ľudia takých rozdielnych povách, si tak rozumieme? Ja vám to vysvetlím, drahý krehkáč. Môžem vám tak hovoriť? Nech sa páči. Drahý krehkáč. Každý Slovák má dve duše. Áno. A obe chodia do ňoho spávať. Keby len spávať. Všimnite si takého Slováka z diaľky. Keď si ho pozeráte takto z diaľky, tak on vyzerá dosť drsný. Chlapisko, to Slováčisko, taký drsňak však. Zasial som žitko. Nebudem ho žať. V tom je vzdor. Samý protest a vzdor. Ale pozrite sa na toho Slováka zbližša. Je to vlastne krehkáč. Zamiloval som si dievča, nebudem ho mať. V pesničke Zasial som žitko, nebudem ho žať sa ľudový pevec pripája k protifeudálnemu sociálnemu prúdeniu v 17. storočí. No dobre. 17. storočí, ako vieme, bolo pred 18. storočím. Stačilo. Ale dovolte teda, milý drsniak, takúto... Doktor Drsniak. Vy teda tvrdíte, že každý Slovák má dve duše. Áno, to tvrdí. No, tak mi teda vysvetlíte, ako je možné, že je u nás na Slovensku toľko normálnych ľudí. Však? Veď kto má dve duše, musí sa skôr či neskôr zušaliť. Ja vám to vysvetlím tak celkom stručne, drahý krehkáč. Inžinier krehkáč. Áno, pozrite sa, sama príroda, inžinierko, sama príroda si to reguluje v tom Slovákovom tele. Však má dve duše, drsnú a jemnú. A tie dve duše sa striedajú. Vždy, kým jedna duša je v tom Slovákovom tele, tak tá druhá duša čaká vonku. Keď sa ten Slovák však nasíti tej duše, tak ju vypravadí až po domové dvere, teda po telové dvere, však pôjde ďalšia duša. Duše si vlastne v Slovákovom tele podávajú kľúč. Áno, a prišla už veda na to, drahý doktor Drsniak, prečo je to tak? Už veda ešte nie, ale pospolitý ľud už dávno. A čo teda spôsobuje striedanie duší v tele Slováka? Toto. Dovolíte? Prosím. Neviete sa, čo má spoločné borovička so striedaním duší. Som strašne rád. Skutočne nechápem. Pozrite sa, nechajme tie zbytočné reči, nalejme si a hneď to pochopiť. No, prosím. No? Takže vy myslíte, že teraz by malo nastať také striedanie? Ja som drsniak, vy ste krehkáč. Áno, tak... No čo ja viem, ja necítim žiadne striedanie ešte zatiaľ. Tak poďme ďalej. Na zdravie. Na zdravie. Tak ešte stále som dosť krehký. Tak do druhej nohy, hej? No, a na dožínky.
A na spravodlivosť. A na všeho míra. A vy čo tu? Smejať ste sa z nás prišli. Kristušácka dolina. Spievanky, kdeže ste sa vzali? Čo si sa tak rozcitlivel? Ty, Milan, musím sa ti zdôveriť. Poď. Počúvaj. Keď mne ti tak chutí piť.